Na tejto stránke vás chcem informovať o možnosti, ako si pomôcť vyriešiť svoj zdravotný problém alternatívnym spôsobom. Pripravuje sa projekt, ako si zakúpiť riešenie zdravia na mieru. Bude tu pre vás pripravený postup riešenia podľa vášho rozhodnutia a vašej potreby. Zvyčajne totiž chorobu cítime a vieme jej meno. Som Ivan Demovič a venujem sa mnoho rokov diagnostikám a riešeniu konkrétnych problémov. Poradil a pomohol som veľkému počtu ľudí, ktorí chceli byť zdraví. Zdravie je vo vašich rukách. Ja vás len povedem overenými špičkovými informáciami nazbieranými nielen v alternatívnej medicíne. Teraz by som ich chcel ponúknuť práve vám. Nasleduje informácia k programu. Má 3 fázy. Videočasť, textový súbor a videokonzultácia. Stlačením tlačítka dole si kúpite riešenie svojho problému, ktorý cítite. Objednávku zaplatíte kartou. Následne vám v doporučenom maili príde prístupový kód k spomínaným produktom. Po preštudovaní a stotožnení s informáciami si dohodneme skypovú konzultáciu so mňou, kde poriešime otázky na mieru. Teším sa na vás a verím, že vás informácia o takejto možnosti riešenia zaujala. Už len dúfať, že celý projekt bude čoskoro spustený k použitiu. Ďakujem za trpezlivosť.